Po dlhých týždňoch tvrdej práce sa podarilo otvoriť novú posilňovňu v centre voľného času. O cvičenie je mimoriadny záujem a práve solidná posilňovňa v Giraltovciach chýbala a pomaly už nestačila ani trojbojárom. Pásku spoločne s riaditeľom centra voľného času prestrelil aj štátny tajomník Ministerstva školstva Slovenskej republiky Jaroslav Ivančo. Viac o posilňovni prezradí Marek Pavúk. S mikrofónom TV Centru sme zavítali aj tu do novotvorenej posilňovne pri CVČ v Giraltovciach a ja som veľmi rád, že môžem u nás privítať Mareka Pavúka, ktorý v CVČ pôsobí ako vedúci tejto novej posilňovne a ako tréner. Marek, vitaj. Čau. Mohol by si nám ty povedať o tejto posilňovni? My sa nachádzame teraz v časti, ktorá bola, dá sa povedať, pôvodná, je taká menšia, ale vy ste spravili niekoľko veľkých úprav. No, takže nachádzame sa v miestnosti, ktorá je určená pre trojbojárov, silákov, tak majú tu špeciálne stroje pre seba, klietka a také veci, čo oni potrebujú na súťaž, aby sa pripravili. Potom táto miestnosť, ako už tu bola, a sme nič tu neprerábali, ale hlavne sme zväčšili priestor, ďalej sme prerobili chodbu školskú, čo tam bola, a tam je rozdelená miestnosť na dve časti. Je tam jedna miestnosť aerobná, druhá posilňovacie stroje. Dá sa tam komplet precvičiť celé telo, od nôh až po vlasy, dá sa povedať. Všetko sa dá tam precvičiť. Chýbajú nám ešte nejaké stroje, ale v blízkej dobe dojdu, takže máme tam bicykle, prídu eliptické trenažere, leg press nám ešte dôjde a... Takže dá sa povedať, že máte tu komplet vybavenie také, aké má mať správna posilňovňa pre ten taký kvalitný tréning. Áno, je tu všetko, dá sa tu komplet všetko precvičiť, takže... Vy ste priestory rozširovali zrejme preto, že je tu veľký dopyt, veľký záujem o to cvičenie, čo aj potvrdzuje ten úspešný trojboj. Pocítili ste vyšší záujem možno o trojboj alebo o takéto bežné klasické cvičenie? Celkovo sa tu záujem veľmi zvýšil. Keď som tu začal robiť, tak prilákal som tu mladých záujemcov o cvičenie, o trojboj aj celkovo tak len o cvičenie. Chceli chlapci nejak vyzerať, svaly, toto, takže inšpirácia. A teraz máme veľký nával a sme to museli nejak zväčšiť, že by sme neobmedzovali ľudí, tak sme to urobili takou formou a myslím, že každý je spokojný. Každý, kto si na TV Centrum pozrie túto reportáž, tak určite bude ľudí zaujímať, či to je len pre členov Centra voľného času, alebo má tu prístup aj verejnosť, prípadne či sa im má tu kto venovať, nejaký tréner. Takže toto nie je len pre kružkárov, ako ich nazývame, ale je to otvorené aj pre verejnosť. Otvorené je to od 2 hodiny do 9 večera. Ja som tu k dispozícii na tréningy. Po obede väčšinou do tej 4. 5. trénujem s mládežou, takže času je pomenej sa venovať, ale večer od tej 6. do 9. kto príde a sa nejako dohodneme, môžeme kľudne trénovať a spolupráca. Ďakujem pekne, Marek, a budeme držať palce, aby sa darilo nielen trojbojárom, ale celkovo aj tejto posilňovni, aby mala čo najviac záujemcov a čo najviac návštevníkov. Držíme palce. Ďakujem veľmi pekne, majte sa.